Slávnostné vyraďovanie absolventov strednej odbornej škole drevárskej a stavebnej v Krasni nad Kysucou sa už stalo tradíciou. Vo štvrtok 2. júna 2016 sa v kultúrnom dome konalo odovzdanie maturitných vysvedčení, ocenenie za študijné výsledky, vyhodnotenie aktívnej činnosti, reprezentovanie školy v rôznych súťažiach a vyslanie absolventov do reálneho života. V Dome kultúry v Krasni nad Kysucou sa pri tejto príležitosti stretli primátor mesta Krasno nad Kysucou Jozef Grapa, riaditeľ strednej odbornej školy drevárskej Ján Palko a pedagógovia strednej odbornej školy drevárskej a stavebnej s jej absolventmi a rodičmi. V slávnostnom príhovore primátor mesta a riaditeľ školy ocenili snahu všetkých absolventov o zvládnutie maturitnej skúšky a zaželali im, aby sa každý úspešne zaradil do pracovného života alebo do ďalšieho štúdia. Riaditeľ potvrdil, že škola bude aj naďalej vychovávať a vzdelávať kvalifikovaných odborníkov. Najlepších žiakov ocenili za výborné študijné výsledky, reprezentáciu školy v školských i mimoškolských aktivitách. Naša škola, Stredná odborná škola drevárska stavebná, spolupracuje s mestom Krasno nad Kysucou, ktoré tvorí srdce regiónu Kysuc. Je to jediná škola v tomto meste. Svedčí o tom aj cena primátora mesta Krasno nad Kysucou, ktorá oceňuje prínos študenta pri šírení dobrého mena školy a zároveň mesta. Teraz opäť pána primátora požiadam, aby prišiel na pódium a ocenil absolventa Lukáša Králika zo 4. A triedy za výborné študijné výsledky a reprezentáciu školy a mesta cenou primátora mesta Krasno nad Kysucou, absolvent Lukáš Králik. Pán riaditeľ doktor Ján Palko ocení dvoch z úspešných absolventov za vynikajúce študijné výsledky a za reprezentáciu školy a mesta športových stranov riaditeľa strednej odbornej školy drevárskej a stavebnej. Sú to absolventi Michal Kirn a Tomáš Baričiak zo 4. B triedy. Združenie rodičov a priateľov školy pri strednej odbornej škole drevárskej a stavebnej Krasno nad Kysucou udeli cenu rady rodičov absolventovi Andrejovi Gerovi za výborné študijné výsledky a reprezentáciu školy v odborných súťažiach a v stredoškolskej odbornej činnosti. Udeľujeme ďakovné listy týmto absolventom. Františkovi Polkovi za výborné študijné výsledky, Romanovi Šustekovi za výborné študijné výsledky, reprezentáciu školy v športových súťažiach a v stredoškolskej odbornej činnosti, Marekovi Podolákovi za výborné študijné výsledky, Petrovi Mahutovi za výborné študijné výsledky za reprezentáciu školy v stredoškolskej odbornej činnosti a Janovi Radvošťanovi za reprezentáciu školy v športových súťažiach. Poslednou časťou stretnutia bolo slávnostné predstavenie jednotlivých absolventských tried a odovzdanie maturitných vysvedčení. Všetkým absolventom prajeme úspešné vykročenie do ich ďalšieho života. Pevné nervy a veľa energie do ďalších pracovných dní, aby si našli zamestnanie podľa svojich predstav alebo pokračovali v ďalšom štúdiu. Ako už je zvykom Krasne, tu v Kultúraku je vyraďovanie maturantov a študentov, ktorí skončili u nás v škole. Tým, že Krasno, stredná drevárska stavebná škola je jediná v Krasne, tak ja tu chodívam na toto stretnutie s tým, že vždy aj oceníme jedného žiaka cenou primátora mesta. Ja viem, že ocenenie by si zaslúžili z mesta viacerí, lebo tá spolupráca je nádherná, donesú tu nový život, novú energiu, ale aj pomáhajú mestu, či už je to na dni mesta, čistia rieku, okolie zastávok, pripravujú kultúrne, športové podujatia, urobili studničky, vyčistili, urobili remeselníci, či to už operátori stavebné alebo drevárske výrobky, svoje výrobky, do materskej školky dokonca, takže sme radi, že tú školu tu máme, preto sa aj tejto škole venujem tu a rád tu chodím. Ja by som im zaželal, najmä teraz, keď ukončili
tú jednu etapu života, ktorá bola možno dôležitá a budú nakrásno spomínať dobrom, aby sa im najmä darilo v živote profesnom. Tí, ktorí idú do zamestnania, aby si našli zamestnanie dobre, aby ich bavilo. Tí, ktorí idú na vysokú školu, aby im tá vysoká škola uchádzala tak rýchlo ako tá stredná, aby ju úspešne skončili, aby ten život, ktorý možno základy zostali práve tu v Krásne, boli tie základy pevne a aby to bol aj smer, ktorým sa budú do života držiť a riadiť. Dnes sme absolvovali jeden veľmi pekný deň spoločne s absolventami našej školy. Dostali maturitné vysvedčenia, najlepší absolventi boli ocenení za reprezentáciu školy, mesta. Naozaj robili dobré meno. Dúfam, že budú pokračovať v tomto aj ďalej. Získali kompetencie, ktoré ich opravňujú vykonávať drevárske a stavbárske remeslá na vysokej úrovni. Videl som ich maturitné práce, videl som ich práce počas praktického vyučovania. Práce, ktoré robili na písomnej časti, na ústnej časti, odpovede. Je to potešiteľné, že mladí ľudia si takýmto spôsobom osvojili fortiel remeselný a verím, že budú šíriť dobré meno školy. Medzinárodný deň detí sa na základných školách v Čaci už tradične slávi športom. Do akcie, ktorá nesie oficiálny názov Deň športu a kultúry detí a mládeže mesta Čaca, sa zapojili stovky školákov z mestských základných škôl. Športový deň za prítomnosti všetkých žiakov a pedagógov slávnostne otvoril pred Domom kultúry primátor Čace Milan Gura. Nasledovali organizačné pokyny a následne sa žiaci presunuli na športoviská. S hrdosťou môžem povedať, že dneska to už bol 10. ročník, kedy sme vlastne založili Deň športu, kultúry, mládeže mesta Čaca. Vidíte sám, že ten priestor bol plný. Čo je pre nás najdôležitejšie, že do priamej súťaže bolo zapojených vyše 720 detí a to je tá hlavná devíza, ktorá vlastne je, pretože ten pohyb, či pre zdravie, či pre myseľ a tak ďalej. Takže som veľmi rád, že všetky školy sa zúčastnili na tomto našom podujatí. Základné školy už niekoľko rokov berú olympiádu na Deň detí aj prestížne. Súťažia nielen o prvenstva v jednotlivých disciplínach, ale body za umiestnenia zo všetkých športov sa im spočítavajú a školy tak bojujú aj o cenný putovný pohár za celkové prvenstvo. Súťažilo sa vo viacerých disciplínach. Tak bola to ľahká atletika, bol to futbal, všetkých kategórií, samozrejme od prvého ročníka až po deviatý, bola to vybijana, bol to basketbal a volejbal zmiešaných družstiev. Takže každá škola, aj tie, ktoré máme malé školy, som rád, že aj malotriedna škola, ktorá je na Milošovej, sa zúčastnila. Touto cestou by som chcel poďakovať v prvom rade primátorovi mesta, inžinierovi Milanovi Gurovi, že pokračovali v týchto tradíciách a taktiež všetkým pedagogom, ktorí sa zúčastnili na tejto príprave, pracovníkom mesta, pracovníkom kultúry, ale aj Centru voľného času a základným umeleckým školám, ktoré zase mali na starosti nielen športovú časť, ale aj tú kultúrnu časť. Myslím si, že tento deň dneska splnil svoj cieľ, ktorý sme si vytýčili a najväčšia radosť je v tom, že deti mali radosť, deti radi športovali. A na záver by som chcel povedať, čo ma veľmi potešilo, že bola urobená olympiáda materských škôl v hale Pratex a tie výkony, tie rozžiarené očka, to sa proste nedá nahradiť ničím. Takže verím, aj v budúcnosti budeme pokračovať v tejto aktivite a dosiahneme to, že naše deti nebudú len pri počítačoch, čo samozrejme je tiež potrebné, ale aj ten pohyb, aj proste tá iniciatíva k tomu športu a kultúre bude naďalej narastať. O pol jednej sa všetci zišli opäť pred Domom kultúry. Na programe bolo očakávané oceňovanie. Po odovzdávaní individuálnych ocenení prišlo veľké finále. Tretie miesto bronz s počtom bodov 162. Základná škola Milana Rastislava Štefánika. Áno. A teraz ideme na druhé miesto, počet bodov 167, takže opäť viac a o 7 menej ako prvý. Základná škola Čaca Razusová. A prvé miesto
174 bodov, opäť základná škola Jana Amosa Komenského. Vyhráva tento pohár, takže ja vás poprosím, zástupcov z školy, neviem, kto nám ide na pódium, už asi idú. Takže krásny počet bodov. Ešte raz zatlieskame najlepším víťazom. Bolo to tesné, ale predsa a získavajú pohár z rúk primátora mesta Čadca. Týmto sa Deň detí rozhodne neskončil. Mesto Čadca v spolupráci s Domom kultúry pripravili na Matičnom námestí pre všetky deti bohatý zábavno-kultúrny program s množstvom zaujímavých atrakcií. A s kým si to naprišol? S maminkou alebo s kým? S maminkou. Maminko, no super, teraz sa na mňa pozri cez okienko, zakývaj mi. Vidíš tam toho uja? Maminka zakýve tiež. Maminka ale nezakývala. Aj tento rok mali deti možnosť zoznámiť sa s prácou a aktivitami mestskej polície. Deti majú možnosť sami si vyskúšať vysielačky, ktorými sa dorozumieva mestská polícia. Môžu si vyskúšať zoznámiť sa s priestormi motorového vozidla. Ďalej z tých praktických činností majú možnosť overiť si zručnosť na kolobežkách, na bicykli. V tomto stánku tu na za mnou sa majú možnosť oboznámiť a samozrejme, ktoré chcú aj overiť si taký malý testík z dopravnej vyhlášky. Akú činnosť si teraz vykonal? Vozil som sa na kolobežke. Páčilo sa ti to? Áno. A akú atrakciu si už dneska vyskúšala? Bola som na cukrovej vate a potom som bola pri policajskom aute. Aká bola cukrová vata? Bola výborná, robia ju tu úžasno. Ako sa ti páči v policajnom aute? Je to tam pohodlné, ale nechcela by som tam byť pri akcii, lebo by som sa trošku bála. Ako sa ti páči dnešná atmosféra na Matičnom námestí? Je to tu veľmi krásne, všetky deti sa tešia, páči sa mi to tu. Dnes je deň detí. Aké prekvapenie by si chcela od rodičov dostať alebo od príbuzných? Tak neviem, všetko, čo by som potrebovala, mám a nič iné nepotrebujem. Jedným z najväčších lákadiel dňa detí sú čačianskí hasiči. Okrem praktickej ukážky simulovaného záchranného zásahu si pripravili pre deti aj ďalší program. A to prehliadka hasičskej techniky hasičskej stanice Čadca. Máme tu techniku, čo sa týka zásahu, Tatra sedmičková, ktorá je určená hasenie lesných požiarov. Máme tu šeskovku, ktorá nám pomáha v ťažkom teréne pri hasení požiarov. Ďalej tu máme Nissan Navara, ktorý má vlastne za úlohu také technické zabezpečenie techniky, pomocné. A máme tu Mercedes Vario, ktoré je určené na dopravné nehody. Tým pádom táto technika, ktorá tu je prístupná, si môžu pozrieť všetci návštevníci, samozrejme aj deti, môžu si sadnúť za volant, môžu si zatrubiť a spustíme im naše zvukové signalizačné zariadenia, ktoré vlastne potrebujeme pri zásahu. Čo sa ti najviac páčilo v hasičskom aute? Ako som ho riadil. Že tam boli hasičské prístroje. A chcel by si byť hasičom? Nie. Ja hej. Prečo? Lebo sa mi to páči, to auto. Čím by si chcel byť ty? Stavebníkom, ako môj táta. Prečo? Lebo má opasok a môže sa vesať okolo tých budov. Láska k zvieratám je obzvlášť silná najmä u detí a preto organizátori mysleli aj na túto oblasť. Ako si sa cítila pri jazde na koni? Dobre, je to úžasné. Na koni je úžasné. Chcela by si mať takého koňa doma? Áno. Veselo si čmárať len tak, alebo pripraviť niečo veľmi pekné a hodnotné. To ponúkali deťom výtvarné workshopy. Čo to máš nakreslené na tej tvári? Motýľa. Kto ti ho nakreslil? Taká teta. Tebe sa páčia motýly? Áno. Rada kreslíš? Áno. A čo tak väčšinou kreslíš? Sú motýlov, konie, taky. Ako sa ti tu dneska páči? No, teší ma to a úplne sa mi to páči ako zo srdca. Nič nevystihne krásny moment lepšie ako fotografia. Práve túto možnosť ponúkla návštevníkom Kysucká fotobúdka.
Vďaka sponzorovi sa zadarmo celý deň tvorili spomienky ako na bežiacom páse. Matičné námestie žilo aj hudbou a tancom. Počas celého dňa na pódiu vystupovali tanečné skupiny aj speváci. Svojimi vystúpeniami dotvorili príjemnú atmosféru, ktorá vládla pred Domom kultúry. Podujatie sa opäť vydarilo na jedničku a deti spoločne s rodičmi strávili jeden krásny, nezabudnutelný deň plný zážitkov. Veľká vďaka patrí organizátorom, mestu Čadca a Domu kultúry Čadca, sponzorom a všetkým, ktorí priložili ruku k dielu. Krasťani, vzácni hostia, tak ako už posledný rokov je tradícia, sa tu schádzame na konci mesiaca mája a ako Zuzka povedala, asi čas rýchlo uteká, pomaly smreček ešte nestihol ani usknúť a mesiac je za nami, ale sú to tie dni, keď aj naši dedovia, pradedovia si pripomínali váľanie mája a začali tie letné veselice. Ja prvý raz robíme majovú veselicu tu na námestí v takomto prostredí a dúfam, že sa dneska zabavíte a že to nebude len majová veselica na koniec mesiaca, ale námestie až do jesene bude ožívať hudbou, spevou a zábavou.
Zuzka povedala, že dneska to vylepšíme. Okrem tradície pustíme už aj tú modernejšiu tradíciu, že pri váľaní alebo stávaní mája pustíme aj fontánu. Po predminulej zime bola značne poškodená, rozbitá kameňmi. Museli sme ju opraviť, urobiť, dúfam, že antivandalské riešenie, že už to nikto nerozbije a že fontána nám bude dlho a dlho slúžiť. Ja sa teším, že nové osvetlenie, nové trysky, ale aj nové prevedenie Krasňanov v tých horúcich dňoch, ktoré nás čakajú, osviežia a najmä deti a tých mladší. Takže dodržme tradíciu, zabavme sa dneska a prajem, aby vyšlo počasie a vám, aby bola dneska krátka noc, aby ste sa mohli zabávať, dokedy vám bude duša ráčiť. Takže prajem príjemnú zábavu a všetko dobre prajem. Thank you.
Dnešné Malenáne Maja len pokračuje v tom, čo už pár rokov robíme, ale dneska sme to chceli troška prispôsobiť aj to na meste, jednak usporiadať lepšie na veselicu, lebo vždy sme sa po Malenáne Maja aj veselili, organizovali a chceme dodržiavať tradíciu tak, ako dodržiavali tradíciu naši dedovia a pradedovia. Beriem tak historicky, že vždy ten máj, koniec mája, keď už boli tie poľné práce základné porobené, posadené, mohli sa aj veseliť, zvalili máj, mladenci dievkám, bola zábava a hľadali si partnerky. My tu na tomto námestí chceme, aby sa krásne nás stretli, veselili. Dneska je o to milšie, že sme aj zrekonštruovali fontánu, bola poškodená pred 2 rokmi a teraz sme ju zrekonštruovali. Verím, že večer, keď pekne zasvieti a bude automaticky sa prepínať, že Krasťania budú radi aj tejto fontánke. Takže okrem tých tradícií sme aj dačo také moderné do toho dali. A verím, že tak ako dneska sa tu veselíme, tak budeme každý rok s tým, že sa bude aj v tomto období alebo pri stávaní mája aj fontána púšťať.
som ťa dohájil, prajarečka moja. Som k vám dochodil, prajarečka moja. Som ťa dochodil. Červeným ručníčkom slzy utierala. Červeným ručníčkom slzy utierala. Sú dievčenice, čo ma ľúbiť budú. Ešte sú dievčenice, čo ma ľúbiť budú. Čože som to ja urobím, pustil sa do vidí. Dievča, ktoré som tak ľúbil, musím náhle opustiť. Dievča, ktoré som tak ľúbil, musím náhle opustiť. Neopúšťaj ma, ty milá, mňa už nemá nikto rád. Všetci ste ma opustili, aj môj veľký kamarád. Všetci ste ma opustili, tam, kde sú ti krásne ženy, až ma srdce zabolí. Tam, kde sú ti krásne ženy, až ma srdce zabolí.
sa borím. Odídem ja, láska moja, kde je miesto pri nás dvoch. Tam sa naše srdcia spoja, na Havajských ostrovoch. Tam sa naše srdcia spoja, na Havajských ostrovoch. Když Adam v ráji cítil se sám, řekl Pánu, že nutí dá. On neznal žení, neměl tušení, jak se to dělá, jak se to má. Špatnej osud a za pár neděl jsem se dozvěděl, jak se to dělá, jak se to má. Desetkrát stačí za celou noc. Ona je malá, ona to umí. Jak se to dělá, jak se to má.